Predstavte si, že dáte kamarátovi nakresliť obrázok a skôr ako si ho pozriete, si ho dáte vytetovať. To znie ako plán. A vzniklo mi niečo takéto. Má to trošku hlbší význam a téma asi vysvetlím potom neskôr vo videu. Zdravím, pane, nechcete sa so mnou potetovať? Viete čo, rozmýšľal som o nejakej parádnej kérke. Na zadok? Na zadok. Či nie? Môže byť. Takže nachádzame sa v tomto nadhernom taterskom štúdiu. V pozadí vidíte rozmazaného Petra a nášho tatera. Ja už to mám za sebou, som s tým neskutečne spokojný. A teraz ide Peter. Teší sa? Trošku, akože som z toho nervózny. Priznám sa. Akože doteraz som sa veľmi tešil, pretože som bol nadšený z toho, aké tetovanie som ti vymyslel a skákal som to ako blcha. Ale teraz to čaká mňa a ja som strašne zvedavý tým, že neviem, čo tam bude mať a neviem, čo od tohto chalana čakať. Veď to, ľudia, čo som urobil ja jemu, by ste to videli a čo on urobil mne, bude to zaujímavé, tá Petrova reakcia. Že oh shit. Dúfam, že má rád tie penisy. Kde to pôjde, Peter? Dozvedel som sa, že to je obdĺžníkového charakteru. Tým pádom som mu tomu vybral miesto tu. Tým pádom je to dobré veci. Čože? Už je to zapečatené, Peter. Wow. Prvý vpich. Čo sme si to vymysleli? Bude slzička? Á, bude. Myslím, že to je to, čo teraz príde a nebudeš ho môcť jesť. Neviem, komu sa žije. Ja som musel trpieť a ty si tu vychutnávaš kebab. Že tá bolesť prekrýva tá chuť. No veď to... Aké sme časti akože percentuálne? Že 10, 20, 30%? Čože? Nie. Tak 50. 50? Aký peč, 50, aaa. Na ruke to vyzerá lepšie než na tom papieri, kamo. To bumer. Momentálne sa bude vyfarbovať táto časť, takže toto bude pre Petra prechádzka peklom. Jaj, také lechtanie. Ja už cítim vlastný pod pazuchy a nie je to moc príjemné. A tak trošku ma to omamuje. Aj nás, Peťo, aj nás. Jaj. Ó, napätie, už to skoro bude, jo. Tadá! Tak poď. Oh my god, čo ti šibé? Tak to je strašne dobré. To vyzerá extrémne dobré. Vyzerá strašne dobré. Ešte? Hej, tak ale tak to si jako spravil tú pizzu. No nie. Vyčinované, je to dobré. Je to krásne. Áno, som rád, že to teda není väčšie, ty vole. Ale ja som s tým hrate spokojený. Takže, Peter, vieš, čo to znamená? Viem, ale chcem to počiť od teba. OK. Víš, keď som to robil, tak som si tak rozmýšľal, že čo by som ti tak tam nakreslil? Čo nás spájalo od začiatku, keď sme sa dostali k tomu, že sme sa spolu začali baviť, tak boli videá na YouTube a obidva sme sa o to nejak zaujímali, tak som proste tam dal play button a tlačítko stop. To je pauza, nie stop. Či pauza. To má až takýto hlboký. To si nevedel? Ježiš! Však to sme hovorili, že to ako celé... Ako ja rozumiem tým dvom? To je play a pause. Ja už vidím! Ale tak teraz mi vybuchla hlava. OK, a tak akože... Z vrchu, vieš, keď som sa kúkal, tak hlavne mňa zaujala tá dokonalá pizza a to proste... Jasné.
trojuholník pice, to ako trojuholník a potom si zobral, že my sme mali na lavici na strednej nakreslené dva grafy, kde sme si merali hladinu kotizmu. Takže zlého správania. Zlého správania. K sebe. Áno, keď bol jeden k druhému zlý, tak mu vždycky tak doplnil. A ja mám rád červenú farbu a Peter má rád modrú farbu. Na nepovedal, že sú väčší. Občas. Je to perfektné. Takže tak. Je to strašne dobré. Akože samotné dva symboly sú top, ale tým, že si takto prepojil, tak to dáva úplne taký... Čo si myslíš, že to bolo iba od veci, takže pizza a... Ale akože to by bolo veľmi pekné, keby to od veci pizza a naše menáče. Ale toto je ešte lepšie. Ale toto zrazu to dostalo úplne, že... Hej, som z toho veľmi nadšený. Ja som si nemyslela, že to nebudeš vedieť, že... Vieš, ale z vrúky som sa kúkal na to. A ja sú mega. Sice to moje nevidíte, ale ak ich chcete vidieť, tak dole v popisku je link na Petrové video, kde vlastne on potetoval mňa. Takže bežte sa rýchlo pozrieť. Nie tak úplne akože, náš tater je tutok. Čo? Jedna veľká vďaka. Ďakujem. Jedna veľká rodina. Vítajte. Ohána. Je to fakt super, ja som extrémne spokojný, extrémne spokojný. Tak, Petrov obrázok mi zostane už asi navždy vrytý v mojej koži. Ale aby mi zostal aj tento zážitok, tak si ho poďme vytlačiť na tejto tlačiarni HP Sprocket. Fú, ty si komerší! Ja to sem! Postup je úplne jednoduchý. Stačí vám táto mini tlačiareň a mobil s aplikáciou HP Sprocket. Vzájomné prepojenie trvá len pár sekúnd a môžete tlačiť. Táto fotka slúži ako nálepka a keď už si ju niekde nalepíte, tak si môžete byť istý, že na tento moment nezabudnete a zostane vám navždy. Túto mini tlačiareň si môžete kúpiť v Alze, ale pokiaľ si ju nechcete kupovať, tak o ňu môžete súťažiť. Je to úplne jednoduché, stačí dať na Instagram fotku s hashtagom Sprocket spomienky, takto napísané, a každý týždeň až do Vianoc porota vyberá jedného šťastlivca, ktorý vyhrá. Takže je to mega cool. Ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám páčilo toto video, lebo ja som si ho nesmierne užil. A majte sa! Jau, to čo sa robí?